Konečně sa pekne hrajú. Strašne sú žiarliví. Jeden na druhého. No. Pogu je lakomý. Nechce sa podeliť o žiadnu hračku. Pokinko, ty to tak zožuješ. Všetko. Pokud ty nevieš pekne sa hrať. Ty všetko zožrať. Ty musíš všetko zožrať, ty Pokinko. Ja aj ty šedivec už, ty si už šedivý jak pes. Starý. Joj moja, pomaly pi. Čo ty chceš? Hacikať pojdeme za chvíľu. Ešte si smedná. Takto, keď sa pekne hráte, je dobré. Ale vy ste zlí na seba. Dakedy. Dakedy pekne, dakedy sa. Tak Pogo sa šiali, lebo on je veľký, on je malý. Jo, čo má zde? No, húno, tak to. Starka nemá v kuchu, že má 10 dolarů. Starka, počúvaj. Jej, má také ony chlpaté bruchové ony. Čo? No, pešná. Nie. Lebo ona keď doniesla piť a povedala, že už má 2 roky a mal 2 mesiace. Však, Milko, že on už nenarastie, on už má 2 roky, keď nám povedala za piťa prvého. To mi mama tvrdila. No, no, veď my vieme a on ešte nejako. Ty hryzania. Ja nejako hryzie, ty. Au! Puginko nám je dáky chorúčky zase dneska. No. Čo je môj? Čo je Pogienko? Ty môj krásavec. Zase má ten záchvat, čo mal aj predtým, že dačo ho bolí, on má dačo s kolbami, alebo so svalmi, alebo čo, lebo z ničoho nič. Ani hýbať sa poriadne nevie. Neviem, čo to má. No, môj fešáčisko. A 3 dní to má a potom je lepší. Dal som mu tabletku. V šunčičke však. Môj. Pokinko. Teraz prišiel a doniesol si túto deku. Aby som ho zakryl. Tak som ho pekne zakryl. Však môjho Pokinko. No čo je? Spinkaj. No spinkaj, bude ti potom lepší. Pogienko. Ty si taký fešák náš. Fešák Pokinko. No ľaškaj si. Či si nevieš ani ľaškať poriadne. No.
Se k vám ani dostaneme. Ospravedlňujem sa, priateľi, ale som taký prechladnutý, tak mám kašlík. Toto musím prešrobovať. Počujete, ako nám tu pekne hrá kostolná veža? V noci som tu mal zase návštevu. Nežiadúcu návštevu. Bola tu znova líška. Pozrite si video.
Vidíte herečku, ako si tu obehovala. Skúšala dvierka na chlievcoch. Chvála Bohu, sa jej nepodarilo otvoriť žiaden. Nemyslím si, že je to tá istá, čo tu bola, lebo sused vravil, že tu zastrelili. No ale neviem. Strašne veľa je, strašne veľa tento rok. Poľovníci neviem, čo robia. Driemu. Z toho nemajú úžitok z líšiek, tak na tie sa vyserú. Strieľajú len, čo im je dobré. Čo je Nikolka? Čo moja? Čo je moja? Čo je? No je to, tu bola herečka. Skúšať. Skôr, ako sa s vami rozlúčim, priatelia, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram, ktorý nájdete dole v popisku pod videom. A sa čudujete, prečo mám taký červený nos, tak to je kvôli tomu, že naše malé šteniatko Molly ma uhryzlo do nosa a stiahlo mi kus košky. No, tak pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia.